Existujú mená, ktoré história nezabúda. Mená odvahy, zásadovosti a neoblomnej viery v spravodlivosť. Imrich Karvaš. Dnes sa jeho príbeh mení na odkaz. Odkaz v kameni, odkaz v srdciach. Práve v tých pamätiach bolo veľmi zaujímavé opísané, akým spôsobom on uvažoval ako o celku. Bolo v tom veľmi silne prítomná tá ľudskosť, ale na druhú stranu aj tá racionalita, že naozaj vedel cieľene, za čím ide. Vlastne to hlbavé uvažovanie o všetkých tých súvislostiach a problémoch bolo pre mňa akoby také najinšpirujúcejšie a viac menej som sa to snažil akoby dostať do toho jeho výrazu tváre. Pre mňa veľmi dôležité vlastne použitie materiálu, čo je evidentné, že je to žula, ale vlastne ten spôsob, akým je tá celá socha stavaná, budovaná, na to som použil techniku, ktorá sa tisícky rokov používa na delenie kameňa, že sa navrtajú diery a potom prostredníctvom klinov sa vlastne rozdeľuje tá hmota. Ale čo mňa teda na tej technike najviac fascinuje, je to, že vidieť vďaka tomuto štiepaniu tú prirodzenosť materiálu, prirodzenosť kameňa úplne v takej najčistejšej podobe. Tam som vlastne videl akoby takú kľúčovú paralelu vo vzťahu ku osobnosti Imricha Karvaša. Tá absolútna čistota toho materiálu a čistota toho jeho charakteru a vlastne tá neoblomnosť a zároveň presvedčenie o niečom, na čom pracuje. Vnímam to zobrazenie Imricha Karvaša nielen ako zobrazenie osoby jeho, ale ako skôr nejakého charakterného človeka, ktorý má svoje presvedčenie, má svoju víziu a ide za ním. Imrich Karvaš, symbol odvahy, ktorý pretrvá.